Tenis strašne smrdí. František přece nemůže smrdět František. Co blbneš? Šukaj pro děcka. Chlap by si vypijou, co? No. Teď ani něco smrdí. Matko, neser. Ten môj najmilejší zanecháva.
Máte radi folklór, ľudovú architektúru, jej históriu a netradičné remeslá? To všetko vás čaká v Rajeckej doline a jej rázovitej obci, ktorá preslávila Dedovizeň a celé Slovensko. Obec Čičmany leží v lone Strážovských vrchov na rozhraní Hornej Nitry, Stredného Považia, takmer pri pramení rieky Rajčianky. S nadmorskou výškou 655 metrov je najvyššie položeno obcov v Žilinskom okrese. Prístup do obce je od Žiliny a Rajca, od Prievidze alebo od Trenčína, cez Ilavu a Košecu. Príroda v okolí je príťažlivá pre turistov, hodná na oddych, zber húb a liečivých rastlín. V zimnom období majú návštevníci možnosť lyžovania v lyžiarskom stredisku Javorinka. V lete sú využívané turistické a cyklistické trasy a z vrchu Javorinka je možný paragliding a závesné lietanie.
that ain't working. That's the way you do it. You play the guitar on the MTV. That ain't working. That's the way you do it. Money for nothing and your chicks for free. Money for nothing. Červené